Svoj nový bicykel bol Peter Sagan testovať aj v aerodynamickom tuneli v USA. Je to stroj vyrobený presne jemu na mieru. Aby sme mohli jazdiť na aerodynamickom bicykli, ktorý by som ja mal používať do športov a do takých rovinatých etap. Výstavba Saganovho bicykla je vyslovene vedecká práca, na každé preteky má iný. Na Paríž-Rube máme úplne zase iný bicykel, aby tlmil nárazy po tých kockách. Dôležité je aj nastavenie stroja pre správny postoj a v novom klube ho stihol už aj vylepšiť. Vypočul som si nové názory, vyskúšali sme niečo a teda našli sme nejakú moju komfortnú pozíciu. Na táto šoch tejto značky sa mu navyše v minulosti darilo, stal sa na ňom juniorským majstrom sveta v horských bicykloch.